futbal prežíva veľmi smutné časy. Štadiony sa zatvárajú, hraje sa bez fanúšikov a kto vie, ako to celé z tohto sezónu vlastne dopadne. Nebojte sa, toto video nebude zaspamované týmito správami, vlastne tu bude len jedna, keď sa potvrdil koronavírus aj u špičkového futbalistu. Myslím, že správ o tomto vírusu je plný internet a tak vám ja ponúknem správy, ktoré sa budú týkať hlavne futbalu. Pozrieme sa do Evertonu, Tottenhamu, Tvrdý boj o titul hlásia z La Ligia série A, a behom týždňa sa hrala aj Liga majstrov, ktorá bola plná zaujímavých výsledkov a vyhlásení. Simeone tvrdí, že má v bráne Messiho. Klopp ho kritizuje za antifutbal, 32-ročný futbalista doslova ničí svojich mladších konkurentov, kdežto pre zmenu manažer Lipska školí svojich skúsenejších kolegov. Informácií je veľa, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na dnešný týždenný súhrn futbalových správ. V ponuke je stále náš futbalový merch, no a v uzavrenej skupine vychádzajú stále videá v predstihu a tiež bonusové házky či videá. Ak nás chceš podporiť, tak toto je ideálny spôsob. Ešte predtým, než začnem, sa vás opýtam jednu otázku. Myslíte si, že si Liverpool zaslúžil postupiť cez Atletico? Áno, viem, výsledok hovorí v prospech atlétov, ale všetci vieme, aký futbal opäť predvádzali. Váš názor mi napíšte do komentu a ja začínam prvou správou z Anglicka. Calvert-Lewin s novou zmluvou. Anglický 22-ročný útočník Evertonu hrá aktuálne v parádnej forme a pod Karlom Ancelotým zažíva vynikajúce obdobie. V posledných desiatich zápasoch Premier League stredil až 8 gólov, za čo si vyslúžil novú pekročnú zmluvu do júna 2025. Som veľmi hrdý na to, čo sa mi podarilo. Som rád, že som dokázal, že môžem byť pre Everton tou správnou deviatkou. Zároveň si uvedomujem aj to, že sa stále potrebujem zlepšovať. Som šťastný, že tu môžem byť. Milujem hranie za Everton. Skonštatoval. Vybojuje si svojimi výkonmi tento útočník aj miestenku na euro? Rugani pozitívne testovaný na koronavírus Talianský stoper Juventusu Turin bol pozitívne testovaný na koronavírus, potvrdil to klub na svojom oficiálnom webe. Údajne by mal byť v poriadku. Juventus zahájil všetky procedúry, ktoré sú nutné k izolácii a ktoré vyžadujú zákonné nariadenia. Tiež sa zistiuje, kto každý bol s hráčom v kontakte. Uvádza Juventus na svojom webe. Toto video natáčam vo štvrtok, a tak je dosť možné, že záver tohto prípadu a to, čo bude nasledovať, už vieme. Situácia sa totiž mení veľmi rýchlo. Nedávno hral Inter s Juventusom a ak Rugani prišiel do kontaktu so spoluhráčmi, čo určite prišiel, je veľká šanca, že to môže byť tvrd rana pre série A. Inter zatiaľ hlási pozastavenie všetkých činností. Kane sa vrátil do tréningu. Tottenham aktuálne trápia problémy so zraneniami kľúčových hráčov, čo sa prejavuje aj na výsledkoch londýnskeho týmu, No pozitívnou správou je, že koniec sezóny by mohol nakoniec stihnúť Harry Kane, ktorý začal s individuálnym tréningom. Otázkou ostáva, či už nebude aj neskoro. Je úžasné byť späť na ihrisku s loptou pri nohe, povedal Kane, ktorý si poranil stehný sval 1. januára na ihrisku Southamptonu. Nubel bude zrejme dvojkovú. Alexander Nubel sa už dávnejšie dohodol s Bayernom Níchom, že po skončení aktuálneho kontraktu v Šalke sa ako voľný hráč pripojí k bavorskému veľkoklubu. Tento 23-ročný brankár sa pre tento krok rozhodol aj napriek tomu, že v týme Bayernu je jasnou jednotkou kapitán Nemecka, ale aj samotného Bayernu Manuel Neuer. Nubel je odhodlaný bojovať, no ak ostane manažerom Hansi Flick, bude to mať zjavne veľmi náročné. Všetci vedia, čo si myslím o Manuelovi, je to najlepší brankár na svete. Nepochybujem o tom. Nemám žiadnu inú alternatívu. Manuel vedie celý tým a dáva mu potrebnú istotu. Pri brankároch máme jasnú hierarchiu. Ďalší rok to bude rovnaké skonštatoval Flick. Čo hovoríte na krok Nubela? Šli by ste v jeho veku do Bayernu, alebo by ste radšej podpísali v šalke a pravidelne nastupovali? Vráti sa Mchitarian do Arzenalu? Arménsky záložník prežíva na svojom hostovaní v AS obdobie plné pádov a vzostupov. Počas svojho pôsobenia vo väčšnom meste odhral kvôli zraneniam len 13 zápasov v rámci Serie A, no za to s peknou bilanciou 6 gólov a 3 asistencií. Inými slovami, ak hrá, je produktívny, no pre zranenia vynechal až 11 zápasov. Jeho budúcnosť tak ostáva stále neistá, no jeho možný návrat nevyvrátil aj nový manažer Arsenalu Mikel Arteta. Je tu možnosť, ktorú máme a ktorú tiež zvážime. Vždycky sa mi páčil, ide o typ hráča, ktorý v prípade najlepšej formy zapadne do akéhokoľvek mužstva. V posledných zápasoch si vedol veľmi dobre. Vieme, akým hráčom bol, jeho minulosť poznáme. Teraz potrebujeme mať všetky informácie, aby sme urobili správne rozhodnutie. Prijali by ste si návrat Mikyho do Arzenalu, alebo ste názoru, že jeho budúcnosť je mimo kanonierov? Napíšte do komentu. Solšer. Lepšíme sa, no chýbajú nám hráči a skúsenosti. Zlepšené výkony hlásia z Manchesteru United. Tento celok totiž neprehral ani jeden z posledných desiatich zápasov a počas tohto obdobia dokázal dvakrát poraziť Manchester City, raz padla aj Chelsea. Červených diablov však môžu mrzieť straty s Evertonom a Wolves v rámci Premier League. Cítime, že sa zlepšujeme. Veľmi dobre vieme, že k tomu, aby nás mohli považovať za ašpiranta na titul, potrebujeme jedného až troch hráčov a skúsenosti. Preto teraz o titule nemôžeme ani hovoriť. Môžeme sa baviť o zbieraní bodov, posúvaní sa tabuľku a atakovaní prvej štvorky, pretože Chelsea a Leicester sú pred nami, skonštatoval Solskjaer. Myslíte si, že môže Manchester United v najbližších rokoch pomýšľať na titul, alebo je pre nich stále veľmi ďaleko. Casemiro, táto prehra nás môže stáť titul. Do víkendového zápasu s Realom Betis šiel Real Madrid ako víťaz El Clásica, no výhra nad najväčším rivalom tento tým nenaštartovala a Los Blancos strachili s Betisom všetky tri body, čím umožnili Barcelone dostať sa opäť na prvé miesto v La Ligue. Táto prehra nás môže stať titulu. Musíme myslieť na každý zápas osobitne. Pokiaľ ale chceme Ligu vyhrať, tak si nemôžeme dovoliť odohrať zápas na takej úrovni ako dnes. Proste sme nehrali dobre a Betis bol lepší ako my. Môžeme súperoví pogratulovať a pokračovať v našej práci, aby sme sa zlepšili a na budúce hrali opäť tak, ako proti Barcelone. Skonštatoval Casemiro. Kto podľa vás získa titul v La Ligue? Bude to Barcelona alebo Real Madrid? Conte. Rozdiel medzi nami a Juventusom je obrovský. Cez víkend sme boli svetkami šlágru medzi Juventusom a Interom, ktorý lepšie zvládla stará dáma a svoj náskok na Inter zvýšila už na 9 bodov. Najväčším konkurentom v boji o titul tak pre Juventus je nenápadné Lazio. Samotný konte uznal, že ich čaká ešte veľa práce. Musíme sa z porážky poučiť a vziať si lekciu zo vzájomného porovnania v otázke charakteru, kvality a sily. Prehrana môže pomôcť rásť a porozumieť tomu, ako ďaleko sme od Juventusu. Nemala by nás odradiť, pretože sme vedeli, aký rozdiel medzi nami je. Projekt musíme vybudovať tehlu po tehle, rok po roku. Musíme dosiahnuť na skúsenosti, kvalitu a charakter, aký má Juventus. Vidím, že všetky týmy sú od Juventusu veľmi ďaleko. Skonštatoval Conte. Ako vidíte situáciu v talianskej lige vy? Postráži si Juventus titul alebo ho získa prekvapujúco Lazio? A čo Inter? Má ešte šancu zamiešať kartami? Samozrejme, hrozby koronavírusu neberme v úvahu. Reakcie na Ligu majstrov V útorok a stredu sa odhrali aj prvé odvetné zápasy 8 finále Ligy majstrov, a medzi postupujúcimi celkami sa nachádza Atlanta, ktorá postupila cez Valenciu. Lipsko sa prebojovalo cez trápiaci Tottenham, PSG v odvete otočilo nepriazný výsledok z prvého zápasu a konečne sa prebojoval do štvrťfinále. No a končí aj obhajca titulu, ktorý prehral v oboch zápasoch proti Atletiku Madrid. Začíname práve vyjadrením manažera Liverpoolu Jurgena Klopa. Som absolútne šťastný s našim výkonom. Je veľmi náročné hrať proti takémuto týmu. Nerozumiem, prečo s takou kvalitou hrajú takýto futbal. Mohli by hrať veľmi slušne, no oni bránia v hlbokom bloku a útočia s protiútokom. Samozrejme, že to akceptujeme, no dnes večer z toho nemáme dobrý pocit. Uvedomujem si, že naozaj neviem prehrávať, najmä keď chalani vlože také úsilie do hry proti špičkovým hráčom, ktorí bránia v boch obranných blokoch. Keby som povedal všetko, čo mám na mysli, stal by sa zo mňa najväčší lúzer na svete, takže už radšej prestanem. Avšak štýl, ktorým hrajú, proste nechápem, skonštatoval klop. Diego Simeone pre zmenu nešetril chválov na Jana Oblaka, ktorý chytil 9 striel súpera a bol tým mužom, ktorý držal atletiku nad vodou počas celého zápasu. Máme brankára, ktorý je najlepší na svete. Hovorím to už nejakú dobu. Je to podobné s Barcelonou, ktorá má Messiho. On rozhoduje zápasy svojou ofenzívnou hrou, Oblak rozhoduje svojimi zákrokmi. Skonštatoval Simeone. Je podľa vás Oblak najlepším brankárom na svete, alebo máte iného favorita? Historický úspech sa oslavuje aj v Atalante Bergamo, ktorá sa pri svojej premiérovej účasti v Lige šampiónov prebojovala až do štvrtfinále milionárskej súťaže. Naposledy sa takýto úspech podaril talianskému celku v roku 2000, kedy sa z postupu do štvrtfinále v premiérovej sezóne tešilo Lácio. Chvíľu sme si na Ligu majstrov zvykali, no potom sme vyhrali 4x v rade a môžeme sa ešte zlepšiť. Z postupu mám veľkú radosť hlavne kvôli ľuďom. V júni to poriadne oslávime a toho strašaka v podobe koronavírusu porazíme povedal manažer Atalanty Gasperini. Hrdinom odvetného stretnúke sa stal Iličič, prvý hráč talianského celku od roku 2005, ktorý strelil v zápase Ligy majstrov aspoň 4 góly. Zároveň by som chcel vyzdvihnúť brutálnu formu tohto slovinského futbalistu, ktorý v 32 rokoch prežíva v Atalante životnú formu. Už prvé dve sezóny boli ako z ríše snou, no táto je ešte výnimočnejšia. V 29 zápasoch strelil Iličič 21 gólov a k tomu pridal aj 9 asistencií impozantné. Historický úspech sa oslavuje aj na východe Nemecka. Lipsko sa postupom cez minuloročného finalistu Ligy majstrov prebojoval do štvrtfinále a stalo sa tak silným nemeckým týmom, ktorému sa to podarilo. Julian Nagelsmann sa vo veku 32 rokov a 232 dní stal najmladším manažérom, ktorý sa prebojoval medzi najlepšiu osmičku Ligy šampiónov. Máme mladý tým a do vyraďovacej fázy Ligy majstrov sme postupili poprvýkrát, pritom sme necítili žiadnu nervozitu. Najúžasnejšia vec na tom všetkom je, že sme sa koncentrovali a hrali svoju hru. V ďalšom kole na tom nemôžeme nič zmeniť. Do sme sa neprispôsobovali, hrali sme svoj futbal a viedli sme si skvelo, skonštatoval nemecký manažér. Myslíte, že má Lipsko šancu na ešte väčší úspech v Lige majstrov? Ja osobne ho rajím za čierneho konia celej súťaže. Posledným potvrdeným postupujúcim je francúzske PSG, ktoré sa medzi najlepšiu osmičku Lige majstrov prebojovalo po šestýkrát v histórii, naposledy však od roku 2016. Neymar sa tak konečne dočkal, keďže od svojho prestupu bol vždy vyradený už v 8. finále. Naviše tomuto úspechu pomohol aj gólom. Čo hovoríte na postupujúcich? Ste spokojní, alebo ste si, si prijali v iné kluby? Osobne v závere videa dodám, že s trojicou týmov som absolútne OK. Sklamaný som len z nepostupu Liverpoolu, ktorý by bol určite atraktívnejším súperom v budúcich kolách ako Atletico Madrid, ktoré opäť predvedlo defenzívny a účelný futbal. Treba to oceniť. Ale ako nezainteresovaný divák, by som si tam práve kvôli atraktívnemu futbalu, ktorý jednoducho baví viac pri Al Liverpool. Viac však až v lenom rozkecáno. Pre dnešok už všetko. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Nezabudnite ho nalajkovať a nakomentovať pre väčší dosah. Podporiť nás môže keď ešte merču, alebo pridajením sa do uzavrednej skupiny. Pre dnešok už všetko. Počujeme sa zajtra v podcaste. Zdraví vás Vilko. Nazdar.